Tak čo to tu máme? Môžete spustiť ten cirkus. Fantastisch. Guten Tag, meine Freunde. Wie geht's? Ale drž ten prápor rovno, než ti spadne. Ty v tom treťom rade, s tebou sa rozprávam, počuješ ma? To je materiál toto. Takýto ste všetci krpatí, takýto. Čo toto je? Nejaké slečinky odr vás. A nadplukovník Merica. Tak čo to tu ešte máme? Fúha, ale vás je? Pripravený zomrieť za vlasť. Za rodinu. A hlavne za Fiera. Cítite tu moc? Som proste neporaziteľný. Ježiš, uhry s tým koňom nič nevidno. No, ešte im trošku zamávaj a vypadne. A nejaké tanky by neboli? Aha, veď ja som ešte žiadne nevynaliezol. Poďme. Vidíte? Dnes do roboty prišli všetci. To je disciplína. Aha, veď to je ten debil na koni. Oceľový chlapi, ten nemecký Wehrmacht, však áno. Guten Tag und herzliche willkommen pri sledovaní budovania 4. ríše. Ja som Adolf, božský boh Hitler a my si ideme práve teraz vybrať, čo budeme mať v ďalšej social policy, v ideológii. Pýtal som sa vás, ich HBG Fragt, že či naše Wehrmacht vojská majú byť elitné, to znamená, že keď budú zranené, tak budú dávať o 25% vyšší damage, o 25%, alebo či dáme mobilizáciu a budeme kupovať priamo všetky jednotky, nielen Wehrmacht, o 33% rýchlejšie alebo lacnejšie teda. Nadplukovník Merca odporúčal elitné jednotky a Kamil Mojčák odporúčal mobilizáciu.
keďže som teraz nerozhodný, tak sa musím pozrieť do manuálu, do Mein Kampfu. A Mein Kampf hovorí jasne, je to tu napísané. Mein Kampf hovorí, že v prípade, že sa neviem rozhodnúť medzi elitnými jednotkami a mobilizáciou, tak je úplne jasné, že si dám mobilizáciu, pretože Wehrmacht už sú elitné jednotky. Takže Kamil Mojčák vyhráva a na jeho počesť Mericošavu premenujeme na mesto Kamila Mojčáka. Tak moment. Dáme, že Mojčák štát. Tak. A pán Merica putuje okamžite do kampu, kdeže to máme, tu do kampu Magiana K, a bude to tam brániť, ešte ho nepopravíme. Takže tam už sa vydal na cestu. Tu máme Tirpitz fregatu. Ja ju posuniem zatiaľ sem. A tu si dáme, že alert. F ako fortify, alebo sleep, alebo čo. Tu si dáme ďalší alert. Tak, tu máme jeden Wehrmacht, Adolf dvojku, a ja som sa rozhodol, že Anglánon nezničím veľmi rýchlo Blitzkriegom, ale pekne ich škaredo vyhľadujem a tak ďalej. Musíme sa pozrieť na turizmus, ako sa majú naši nemeckí turisti, už sú exotickí v Anglicku, teda nie, Anglánon sú u mňa exotickí, a vlastne naopak. Ja som u Anglánon, Nemci sú u Anglánon exotickí, a Angláni sú v Nemecku unknown, iba vieme, z diaľky, že to sú nepriatelia, ale na vlastné oči, okrem vojakov, ich nikto nevidel. Takže náš turizmus je 36 a anglický turizmus je 12. Tak to sa veľmi do sveta nedostanú. Pozrite sa na týchto nemeckých turistov, už sa dostali aj do Nottinghamu, tu trošku vypálili hore-dole veci. Takže prvý Wehrmacht poputuje sem. Tak, tu máme nejaké dielo. Tu máme dva bombardéry. A tak takto to spravíme. Ja sa presuniem sem. Toto vypálim. Oj, a tam som nechcel ísť. No dobre, no, nevadí. Chcem ja Angličanov vypáliť, zničiť im všetko a tak ďalej a začnem s luxusnými surovinami, ale nemal by som to robiť pomocou dela. Takže princ Eugen fregata pôjde sem. Raz, dva, tri, štyri a dá si tu alert. Blicher fregata, už ja neviem, koho som naháňal. Ej, bysťu, tak poď sem. Aj som si myslel, že som niekoho naháňal. Abel, som si nebol istý. Tak. Ty poď tu, dostrelíš tam? Nedostrelíš samozrejme, no nič, nevadí. Táto Anglánische fregata to má aj tak zrátané. No, ale aby to nemal zrátené aj tento parník, tak sa trošku odsuniem. Tak, ďalší Wehrmacht. Nächste Wehrmacht, to rovno pošlem do Nottinghamu. Pekne sa tam vylodil, tu je ďalší Wehrmacht z pevnosti Hitlao. Ale nadplukovník Merica dostal genitálny nápad, že vyrobiť ďalšiu leteckú jednotku, nejakého stíhača, a nazvať ho Otto von Richthofen, alebo Červený barón, čo aj spravím. Teraz som si kúpil jedno políčko, tu si dáme doopravovať loď. A kúpim sa aj druhé políčko, pretože môžem, a tu dám opraviť Der Zweite loď. Takže, priatelia, aj nepriatelia, traste sa. Tu posielam druhú loďku. Schön. A tu máme, ale vidíte tu tých cigánon? Luky majú a idú proti Gatlingom. Máme tu aj konie k dispozícii, takže to tam trošku vykosíme. No poďme. Tak, krásne, krásne všetci padli. Ostali po tých cigánon iba tie ich horiace súdy. Takže, jak by sme sa dostali ku Anglánom čo najrýchlejšie? Dá sa staďal 9 ťahov a staďal 12 ťahov. Tak pôjdeme z tejto strany. Tak, nechste ťah. Čo tu máme? Inkvizítor. Ten išiel do Mojčák štátu. Pôvodne do Mericošavy, ale nejako to nevyšlo. Tak, pripíjam na zdravie nadplukovníka Mericu. Ej, tu mi zničia dielo. Nezničia, lebo to je nemecké, dojče dielo. Nezničiteľné.
Tak. Tu je nemecká, teda anglánska fregata, ktorá sa nezmohla ani len na útok. Asi sa snaží dostať domov do Londýna, ale moc ďaleko nedôjde. Takže ju potopíme. No. Takže tu máme Inquisitora. A tu je Holy City of Catholicism. Keď ho takto použijem. Musím držať stlačené. Tak Holy City zmizlo. A nemajú tam žiadnych followerov. Nula followerov z tej hnusnej viery pôvodnej. Neviem, jak sa volala. Čo to bol katolicizmus. Takže teraz by som mohol nastaviť našu vieru. Tak, tu máme bombardéra. Great War Bomber. Nedá sa to rename, bohužiaľ. Takže my si dáme 33 33% proti mestám. A teraz, jak bol ten strike? S. Takže tu pôjdeme proti anglániše fregate. A títo roboši prestali pracovať a idú sa pozerať na tento bombardér. Áno! Pekne, pekne to potopil. To bolo nádherné. Roboši sú určite, roboši z Milána, sú určite očarení týmto skvelým bombardérským výkonom a začali aj oni viacej makať. Pozrite sa na to, jak sa rozbehli. Tak, tu bola anglániša fregata. Máme olej z Budapešti. Fantastiš, či sa tu rozšírili niekde hranice. Aha, ja nemám ešte odhalený olej ani. No dobré, ale už ho máme. Už ho máme, už máme 6 kúskov. Tak, Hamburg. Tu by sme mohli vyrobiť toho pilota, triplane. Nechám zatiaľ tak. Aj keď v Hamburgu by som chcel, máme tu kasárne, baraks. Kdeže to je? Baraks aj armory, fantastisch, takže budeme mať jednotku na druhom leveli. Tak, tu si dáme fortify until heal. Teraz s týmto dielom pôjdem na kone a vypálime to tam. Tak, alert na Blichera. Poď sem sa opraviť. Teraz táto fregata U-Boat by mohli sem. Tu sa to začína nejako hemžiť tými anglánskymi loďami. Aha, tak nezačína, pretože tu bola aj iné fregate a presunula sa do Hastingu. Tak, čo to tu vy chlapci nacvičujete? Tu máme jeden výstrel síce, ale Gatling pôjde ako prvý. A tu máme dva výstrely, takže jedno dielo. Ó, Gatling nepadol. Nevadí. Aha, takže táto jednotka má bonus proti námorným jednotkám, ale toto je pozemná jednotka, hoci je na mori. To je ein bug. To by sa malo opraviť. Ale samozrejme, že Amerikánen z Firaxisu, ktorí túto tú hru programovali, to neopravia kvôli mne. No nič, budem musieť asi vzniesť oficiálnu námietku. Takže tu máme dva útoky, naberáme skúsenosti. Admirál John Hawkins a tu je Marcus Vistamius von Agrippa. Tak, Zetlal. Kam som ho chcel poslať? Do kampu, hejže. Tak, osadníci, poďte na východ. Tu vás čaká lepší osud. No. A máme tu veľkého vedca, John Dalton. Vôbec netuším, čo vynaliezol. Ale mohol by pre nás vynaliesť elektroniku, respektíve atomové bomby. A teda nukleárnu fúziu. Atomovú teóriu a nukleárnu fúziu a nukleárne bomby. Takže ideme týmto smerom. A na konci to Anglánom pekne natrieme. Zo. Ďalšia jednotka, tu máme HKP titlu. Hata titla od Vinetua. Takže tu sa presunieme. Šnela! Ty poď sem. Tak. Prince Eugen, som dal alert. Dám ešte raz alert. Tak, tu sme vykilovali cigánom, takže vezmeme tento ich tábor, kde sú horiace sudy. A Melbourne nám bude za to vďačné. Z Melbourne máme vzťah 147. Presuniem to tu, 37 Dukaton. A Melbourne vzťah 197. Skoro 200. Tak, táto workboat ide tam. Vyzerá to ako loďka s utečencami. Ale títo aspoň pracujú. Takže, čo ďalej by sme tu... Mohli, tu je nejaký opustený kopec.
City Ruins, tak žiadne ruiny tu nebudú. Premeníme to na nejakú poriadnu baňu. A tam budú makať zajatci z Washingtonu. A oni tu stavajú Oxford Univerzitu. Tak, rakety do nášho dela. To bolo nepríjemné. Ó, ale. Posledný odpor. Si to dovoluješ dosť proti môjmu admirálovi. Proti mojej vlajkovej lodi. Vidíte tú vlajku? Už tam chýba len krúžok s nacistickým krížom. Takže Zurich chce Natural Wonder a Tyr chce obchodnú cestu. Vidím dobre? Tak to im splníme veľmi ľahko, koľko máme 6 obchodných ciest. Takže Tirpitz, tu dá jeden útok a to musí letieť. Vidíte tú pirátsku anglickú loď? Vlajku. Takže tu dáme, presunieme ho sem, tohto privateera, dáme že alert. Tu už idú ďalšie dva nočníky. Náš skvelý železný Wehrmacht. Tak, teba som kam chcel poslať? Pôjdeš naspäť do Lyonu? Teraz ty, Roboš, tu postavíš nejakú pevnosť. A Magian K sa tam pôjde okamžite pozrieť, dohliadnúť na práce, aby sa nič nedojekazilo. Takže, čo to tu je? Taniena. Taniena s bombardérom, ktorý nikam nedoletí. Dobre, budeme musieť čakať. Takže, tu sa vylodíme s Wehrmachtom. To je prvý Wehrmacht, ktorý sa vylodil na pôde anglánskeho kontinentu. Takže, tu sa presunieme, si dám alert. Alert. Ešte neútočíme, máme čas. Alert. No a tento koník pôjde sem a tento tu bude rýchle vypalovať. Čo chcem je zablokovať Londýn, aby nedostával peniaze od Hastingu po vode, ani z týchto miest po vode. A zároveň zruším túto cestu a všetky luxusné suroviny, takže oni spadnú do ťažkého mínusu so šťastnými ľuďmi. Majú síce minus 7 za dizidentov, ale dokopy majú plus 11, čo das ist nicht sehr gut. Čo mi vôbec nevyhovuje. Tak, si nechám jeden alert. Teraz ty sa doliečíš. Opraviť. Reparieren. Auch reparieren. No a ty už budeš musieť ustúpiť. Čo samozrejme nacistické vojska nerobia, my sa iba preskupujeme. Tak, tuto išlo ku dnu. Teraz ty sa vieš opraviť, pretože máš tie supplies. To je sa oprav. Z. A next ťah. Píše sa rok 1863. Takže tu boli nejaké city ruins. Ja si tu vyrobím trading post. Pýta sa ma to, či mám zničiť tie ruiny. Áno, zničte to. Nepotrebujeme ruiny nejakých starých miest. My potrebujeme nové, obrovské mesta. Ako napríklad túto ľa Mojčákštát. No. Takže. Máme lietadlové lode a máme bitevné lode. Das ist fantastisch. Takže jednu lietadlovú loď by sme si mohli okamžite vyrobiť. Niekto má povýšenie. Ó, mesel. Aha, my to môžeme všetko povýšiť na bitevné lode. Čo by som aj mohol. Dáme mu supplies. A teraz sa dočasne stiahneme z vojnového frontu. So všetkými loďami. A povýšime ich na bitevné lode. Čiže sme získali námornú superioritu. Ty poď sem, takže U ako ein zlepšiť a zlepšiť. Takže takto vyzerajú bitevné lode. Je tam kopec kanónon, vidíte, jak sa to tu hemží. Tu lieta nejaká gulička, to asi ako zameriavajú. A to je pár diel iba. Takže, upgrade, koľko to vlastne stojí? 580, čože? Normálne, 580 sa hore píše, no tak toto ďalej nejde. Koľko som ja tu vyničil Dukátom? No nič, takže
z. A teraz tento kôň vypáliť. Čo je? Mal vypáliť, čo som tam dal. Nespať. Postavím tu. Tak, tu máme ďalší Wehrmacht. Už to ide. Už sa nad Anglánom zmráka. Môžeme si zaspievať veselú pesničku, že nad Anglánom sa zmráka hromy divo bijú. Tak, teraz tu. Tu už je Wehrmacht. Útočí z východu na Anglánon. Tak, my si dáme kšeft do Jerevánu. No, admirál. Keďže to stojí 580 povýšenie tých lodí, tak tieto jednotky tu budem musieť nechať chvíľu. Hlavne, že mám mobilizáciu a je to také drahé. Tak, Jerevan tu potopil nejakú loď. Asi Anglánon sa tu odvážila približiť a zaútočiť na moje obchodné cesty. Ba čo viacej, ohrozila nadplukovníka Americu. No a máme ďalšieho veľkého vedca, das ist fantastisch, kto to je teraz? Tento raz je tu Al-Razi, vôbec netuším, kto to je, ale dáme mu, bum, a to má teória o 9 ťahov už len. Takže ty sa doopravuj, ty sa vrátiš naspäť. Tak, a teraz Wehrmacht. Wehrmacht tu bude. O, není tam fregata, kam išla? Kam išla? Aha, tu nás prišla do Hastingu. Dobre. Tak my sa tu postavíme. Teraz čakaj. A čo ty by si robil, Roboš? Pošlem ťa do kampu. Nepošlem ťa do kampu, tu sú ešte neobrobené ovce a diamanton. Tak, Magianka, tu bude alert, bude dávať pozor na stavbu tejto pevnosti, ktorá už sa tu črtá. Už postavili západný múr, tu nejaké základy, tu je ešte lešenie. No, tu máme Blücher, battleship. Tieto battleshipy majú dostrel plus 1, takže aké dám bombard, tak pozrite sa, kam to dostrelí až 1, 2, 3, 4 políčka. Tu už má zvýšený dostrel o 1. A ako základ, zdá sa mi. Tak, tu môžeme povýšiť ďalšiu jednotku, ale to je len taká obyčajná fregata, to dám, že alert. My si zlepšíme túto tu. Aha, to je tiež obyčajná. Tu je U-boat. Tak budeme povyšovať U-boat. Ale až, a nie, v tomto ťahu, takže upgrade. Tu si dáme alert. A tieto bitevné lode môžu zasiahnuť Hastings. Pozrite sa na tú šupu tu hneď. Z takejto vzdialenosti. V Hastingu kričia od radosti, že sa môžu pridať ku veľkonemeckej ríši. Tak, tu mám asi zničenú cestu. Mine pillaged. Takže setup alert, dielo. Tak, a teraz sa drzo postavíme tu na ten silk a ho vypálime. S týmto koňom sa postavíme tu a mám dva ťahy, takže jeden, vypálim tie slony, dva, zničím cestu. No, na druhej strane tu staviame cestu do kampu Magiana K. Takže ideme ďalej. A tento admirál by mohol ísť sem. Sú krásne tie lode. Krásne sa tu vynímajú. Jedna vedľa druhej. Nexte ťah. A mal by som spraviť nejakú tú lietadlovú loď, hejže. Takže teraz po ňom vypáli jak Londýn, tak York. Už to vidím, 50, ale York by ho nemal zničiť. Aj keď on tam má ešte fregatu, takže mi asi zabijú koňa, či? Padol kôň za vlasť, ale aj tak to bola jednotka darovaná niekým iným. Ale, čo to tu máme? Na mňa útočia privateery. Ešte, že tu mám admirála. No nič, tak tie privateery budeme musieť veľmi rýchlo poriešiť. Myslím si, že by som mal nabehnúť do Mojčák štátu a postaviť tam tú lietadlovú loď. Takže Mojčák štát, žiadny Cirkus Maximus, lietadlová loď. Jak sa tomu nadáva? Kariér. No, počkáme 4 ťahy, no.
Takže sem, tu si prisunieme admirála, aby aj tento mal bonus. A trošku to tu vytopíme. Ó, dva útoky za kolo, tak jeden výstrel sem, druhý výstrel sem a s meselom, ktorého si jemne presunieme, aby sme túto jednotku obklúčili, vypálime sem. Žiaľ, nie je tu bonus za flank, ale to nevadí. Vlastne to je rovnako ako u streleckých jednotiek, žiadny flank. Tak, jak to, že vy tu vyrábate nejaké lode? Kde sme? Takže vypáliť, presunúť. Teraz sem. Alert. Naberieme nejaké skúsenosti, že sme mali dva útoky za kolo, takže výstrel sem. Ó, dobre počujem zvuk, to je Noé Admirál. Admirál James Cook. Nejaký kuchár, či čo. No nič, tak si ho hneď premiestíme do Nottinghamu pomocou tohto tu. Nottingham, Nottingham, Nottingham. Tu je na konci. Je to tu. Šup. A už je tam admirálik. Takže, fortify. Alert, alert. A teraz tu mi vystrelil Pobermachtu a zobral mu 12 životov. Takže my pôjdeme sem. A vypáliť. Teraz ty to vypáliš a presunieš sa tu. Nemusí to tu horieť všetko. To a tohto by som si potreboval opraviť. Ale ešte počkám. No. Takže ďalšia bitevná loď. Tu si dáme, nedáme si alert, ale... sa mi tu motal pri mojej domovskej pevnine niekto, takže vyskúšame sa presunúť sem. Here. A výroba Taniena, výborne, tak v Taniene budem stavať ten kariér. Aj ne lietadlová loď, tým pádom ho v Močak štáte môžem zrušiť. Kave Paríž. Kave Paríž. Kristus spasiteľ Broadway National Epic. Dáme Wehrmacht. Nijaký náš to nevidím. Wehrmacht. Dáme dva Wehrmachty. Return a ďalší ťah. No, Londýn mi tu strieľa do Wehrmachtu. Chlapci sú na to zvyknutí, vôbec im to neprekáža. Je to ako prechádzka po minovom poli, na ktoré sú tak veľmi zvyknuté. A tie moje jednotky. Pozrite sa na to, krásne vyzerajú. Železný Wehrmacht. Nikto ho nezničí. No. Takže tu sme im vypálili luxusnú surovinu. Tu. Teraz tu im vypálime nejaké pole s pšenicou. Tu im vypálime baňu na železo. Veľmi veľa im toho neostane teda. Tak, tu si dám, že alert. Alert. Tak, a tento to vypáli a pôjde zničiť túto, čo to je? Custom House, tam je veľa obchodov. Tak, a ty si sa chcel opraviť, takže ty poď tu. A teraz ja si dám tieto fregaton bližšie k Londýnu. Aby som ho mohol zablokovať. Blokíron! Ajne blokáde! No a tu... sem a vypáliť železo. Teraz tu je James Cook, toho nechám pospať trošku. Tento parník. Alert! No a ty chlapče, poď sem. A môžeme vyrábať zase niečo v Mníchove. Dáme im tam továreň. A amfiteáter. Vrátiť sa, teraz tu máme jednotku, táto tu stráži, Wehrmachtschützen und nächste ťah. Takže všetko sa vyvíja podľa môjho očakávania, ale Anglische kráľovna nám chce dať Coventry, Hastings, Canterbury. No tak to nie, to v žiadnom prípade. Refuse. My si vás pekne vyhľadujeme, no strieľajte mi do Wehrmachtu. Keď vás to baví, aj tu si môžeš vystreliť. Aj tu. Kľudne, to sú nezničiteľní dvojmetroví železní chlapi. O, tam strieľajú z mesta a ešte aj z lode.
To je nepríjemné. Vyzerá, že sú vážne zranení. Že by som ich presunul na vodu? Uvidíme. A dal im ochranu od troch bitevných lodí. Takže za to, že nám strieľate po Wehrmachte, vám to tu vypálime nemilosrdne. A tu máme povýšenie, ale... Povýšenie. Železný Wehrmacht. Ale dáme FE Wehrmacht. Ďalší bude rumburák a potom za železobetonový rumburák. Takže železný Wehrmacht. FE ferum železo po latinsky. Takže dáme mu bonus do ľahkého terénu. Tu sa presunieme. Tu je Ein kopec. Takže tá ich fregata nebude môcť vystreliť a keď vystrelí, bude musieť výjsť vonku. Takže toto vypálim a zároveň som sa ozdravil. Tak, máme tu cestu smerom ku Berlínu, das ist fantastisch. A mohli by sme aj toto kúpiť a postaviť tú baňu. Teraz tu si vypálime železo a potrebujeme vypáliť tieto ties. V rýchlosti skontrolujem spokojnosť anglánišeho obyvateľstva, minus 7 a majú plus 3. Takže už im počet šťastných ľudí, teda 7 dizidentov, ale šťastných majú už len plus 3 z plus 11, takže im to klesá. O, ale tu majú lietadlo, no tak to snáď nie. To snáď nie. By ma zaujímalo, čo tam majú, či to je bombardér alebo stíhač. Ak máme tu admirála, takže to je v pohode, ale pre istotu tu presuniem jednu bitevnú loď. Si dáme Ein Alert. A tu sa nechcem veľmi dostať blízko k Hastingu, takže do neho pre istotu vypálim. Za Dreiunddreißig. Čo chcem spraviť je, že im klesne počet šťastných pod 10, pod minus 10 teda. To je bombardér, dobre. Tu krúži nemotorný bombardér, to z takejto malej výšky ste ho mohli zostreliť rovno. A pod minus 10 a potom sa začne obyvateľstvo búriť. 15, a jak to, že tam vystrelili tá fregata cez kopec? Aha, lebo Jorg je na kopci. Zaujímavé, jak tá loď vyplávala až hore na kopec. No dobre, takže máme 41 životov na tomto železnom Wehrmachtákovi. Ale... Tábor Barbariše. Tak tam by sme mali niekoho poslať, lenže nemáme koho. Tu sa nám dokončí Circus Maximus. A v Mojčák štáte, takže... Vyrobíme pre zmenu ďalší Wehrmacht. A túto jednotku mám dosť dukátem, môžeme povýšiť. Tak, tu máme Trading Post, toto je obrobené. To je obrobené. Tak tu by sme mohli ísť na ďalší, alebo tu, na baňu. Tak, tam sú tí cigáni, teraz Panama City zrušila quest. Dobre, kto tu má povýšenie? Ale... Wehrmacht. Dvojmetroví chlapi. Ch, l, api. Dobre. Takže im dáme bonus do ťažkého terénu. A tuto vypálime a presunieme sa. Tak, tu sa tiež presunieme a vypálime opäť a znovu. Teraz Battleship sem. A York dostane ranu. Aj Staďal dostane ranu. A do Londýna si vypálime. Opovažujú sa útočiť na náš Wehrmacht. Takže... Sem. A sem. Ja. Čakaj, admirál, tu si môžeme vystreliť dvakrát, tak vystrelujeme aj zweite Mal. No a tento Wehrmacht je jemne zranený.
ale predsa len sú to nezničiteľní chlapi. Takže sa nenecháme odraziť. Teda odraziť, odradiť. No. Reparíron, Tirpic. No, a tu je Mr. Merica, Gatling. A keďže tu nie je kamp Magian, Magian K, tu není, tak tento kamp Magiana K sa premenuje na kamp... No, OLK nadplukovníka Mericu. Kamp Merica dáme. Takže nadplukovník Merica sa stal správcom tohto kampu a hneď si vyrobia lietadlovú loď. Ale až potom, čo bude hotová Eiffelová väža. No, takže alert. A dáme next ťah. Ale zase do Wehrmachtu mi strieľajú. A zase ho bombardujú. Mal by som tam dať dobliesť nejaké protilietadlové dielo. Ale tu ide nočník, dobre vidím. Tak poď si po smrť. Čo tu je? Melbourne Privateer, jak to, že proti sebe bojujú? Veď to je moje mesto. Prečo tu bojujete vôbec? Čo je? Moje mesto a moje mesto bojuje proti sebe. Za toto tu vypálime. Ale tu vidím zase Anglániše fregatu. Takže sem. No a tento chlap. Jeden je železný, druhý je dvojmetrový. A tento Wehrmacht bude ocelový. Ocel Wehrmacht. Takže dáme mu bonus cover jednotku proti ranged útokom. Vypálime tieto dice a presunieme sa o Doom dál. Zároveň si skontrolujem počet šťastných u Anglánov minus 1, čiže už stratili 2% z bojovej sily všetkých jednotiek. A čo to tu máme? Čo to tu máme? Tento železný Wehrmacht sa postaví na kopec. Tento, títo dvojmetroví chlapi sa tuto vypália, sa presunú. Tu je to hotové. Tu je to hotové. Máme tu dačo? Nemáme, ale pán Magianka sa môže ísť lyžovať. Tak, tu máme bitevnú loď. A s týmto vieme strieľať dvakrát s Teuton Terrorom. Dáme mu dohľad plus 1. A vystrelíme si aj dvakrát. Messao fregata by mala potopiť túto Anglániše fregatu. Plnú diel. Tak. A s touto bojovou loďou, ktorá má bonus proti pozemným jednotkám a môže luxusne strieľať až z takejto vzdialenosti, pretože má dostrel plus 1, zaútočíme na tento nočník Great Ward Infantry. Tak. Pravé krídlo dostalo priamy zásah. Takže roboš sem. Teraz čakaj und nächste ťah. Rok 1870 sa prelinie do roku 1871 asi. O, Mount Sinai. Takže Hastings má Sinai, zaujímavé. O 11 ťahu budeme mať ďalšieho veľkého vedca skrz vieru. Toto som vôbec nepochopil, prečo tu bojujú. Nebojujte proti sebe, čo ste hlupí. Hamburg nemôže spraviť Circus Maximus. Aha, dve mestá mi robili Circus Maximus, pretože jeden sa robil v Mojčákštate. Verím tomu, že tu je. Circus Maximus, tu je. A druhý nejakým zázrakom v Hamburgu, čo by nemalo byť možné, ale napriek tomu som to dokázal. Takže tuto vypálime a vylodíme sa smerom na Canterbury a tak ďalej. Tu sa vylodíme. A teraz poďte naspäť. Tu máme Teuton Terror, ktorý vidí ďaleko.
Tak, dobre. Pošleme tu battleship. Nič sa nedeje. A tu máme zase povýšenie. Ó, Wehrmacht. Verný Wehrmacht. Wehrmacht. No, presne jak to hovorím. Wehrmacht. Ja, natürlich. No. Dáme im bonus do ťažkého terénu. A medika. Vybavíme ich medikom. A pošleme smerom na Anglánon. Kde sú tí Anglánon? Už som stratil pojem o tom, kde sú. Takže stále, keď ich tam pošlem, to bude najrýchlejšie. Dáme 10 cen ťahov až sem. No, a tento roboš ide na svoju obľúbenú rampu. Tak, Magian, teda Magianka. A nadplukovník Merica sa tu začal lyžovať. Má tu svoju ochranku, on sa tu lyžuje, nevidno ho. Ale tá ochranka dvojmetrová tam lieta hore-dole. Tak, tu konečne privateer došiel, takže tu si dám alert. Tuto vypálime a ideme na kopec, kde máme bonus. Na kopci aj proti lietadlám, respektíve proti streleckým útokom. Takže Messel tu môže vypáliť po tom nočníku, ktorý sa presúva do Londýna. Tu majú prerušenú cestu, takže smola. No, tento to tu tiež vypáli, či to nie je ani dokončené. Aha, tam bol ten Einen robotník, ktorý nič nedokončil, takže tu to dokončíme. A teraz, tu je to bezpečné, ideme úžinou Adolfa Hitlera vpred. Takže, aha, tu som to nevypálil, no nič, tak to vypálime teraz. Tak im tu necháme jednu baňu, tam môžu makať. Tak, tu majú lietadlo ďalšie. Ale bombardérik, no tak to snad nie na môj Wehrmacht. Kde sme? Ale streleli po nich. Ó, zničil mi Wehrmacht. Neboli to dvojmetroví chlapi? Tak to je nepríjemné. To budeme musieť dať tomu Wehrmachtu nejaký sprievod. Dobre, nevadí. Mach z nichts. Napijem sa na ich zdravie. To sú povolené straty. Tak tu pobehujú, jak Maďari v kukurici. Čo tieto privateery, je vás veľa? Mohli by ste mi ich dať. A oni útočia na Kapské mesto. Niž, vyskúšam kliknúť aj na Kapské mesto, čo to sa to tu deje. Protection máme. No, tak môžete sa medzi sebou čapať, nie je to v celku jedno. No, a tu máme Hamburg. A ako sa volal, nie Otto, ale Manfred. Manfred von Richthofen, takže Manfred von Richthofen by som dal. Dobre, napíšeme červený barón Manfred von Richthofen. Dobre. Nie, ja chcem Manfreda. Manfred von Richthofen. Manfred von Richt mi daj. Richt. No, víš to. Richt H, O, F, N, O, nejde. Takže Manfred von Richthofen. Takže tu máme Interception 1. To znamená plus 33%, keď bojujem proti enemy aircraft. To znamená ten intercepting, to znamená, že keď bránim, akoby ja bránim oblasť do dvoch políčok, keby som dal teraz intercept, tak, ale to nechcem, tak akékoľvek lietadlo sa zjaví do vzdialenosti 2 od Hamburgu, napríklad by bombardovali tento Wehrmacht, tak dostanú damage od Wehrmachtu a ešte aj od môjho lietadla, od
od červeného barona. A zároveň červený barón niečo dostane, nejakú bombu. A dogfight je, keby air sweep, to znamená, keby napríklad Berlín, alebo keby som išiel s Richthofenom na Londýn, tak by som útočil priamo na toto lietadlo, respektíve air sweep, asi nie, lebo to je bombardér, ale keby to bolo tiež trojplošník alebo stíhač, a tak by došlo k boju. Tak by vlastne bol môj dogfight je na útok a interception je na obranu proti lietadlám. Ale, tak ja si dám bonus na air sweep a dám si dolet plus 2. Tak a teraz potrebujem rebase, čiže alder, a pôjdeme až do kampu Magiana Kasa pozrieť. Tu ma zaujíma o 3 ťahy, je lietadlová loď, dobre, fantastič, ale tu chceme mať baraky a chceme aj armory, na ktoré mi treba 90 Dukaten, takže v ďalšom ťahu si môžem kúpiť 90 Dukaten a tým pádom carrier bude mať level 2. Rovno. Takže tu musíme dať sprievod ozbrojený pre môj Wehrmacht, pre mojich dvojmetrových chlapov. Pôjdem aj sem. Tak, týchto tu zrušíme. Išli na smrť, je ich príliš veľa. Takže máte tu nejakú luxusnú surovinu, toto nemám ešte doskúmané. Takže my sa pozrieme sem. Toto môžeme vypáliť, to je viacej dukátom pre mňa, plus 14. A menej jedla pre Warwick. Tak, ale, tu máme... O, tu máme dokonca nepriateľskú loď. Tak, to je jedna šupa sem. Empire Happy, minus 10%, to znamená, že už majú funf nešťastných. Das ist fantastisch. Sehr fantastisch. Tak, ty sa tu mal vypáliť, presun sa pekne sem. Tu na ťa môžu zautočiť tie nočníky a umrieť. Takže, tu si dáme aj iné baňa. Vyrúbeme les, výruba príde do Washingtonu, bude Oxford University. O 11 ťahov, čiže možno aj skôr. No, možno, že dostajem Oxford University, to je jedna iné technológii a za vieru dostajem svajte technológii. Takže, Hamburg. Čo by ste tu mohli vyrobiť? Dáme si ešte jedného stíhača a dáme si Castle. Return, pretože nechce budem chcieť tieto military castle a každý hrad mi pridá jedného šťastného a dve kultúry. A nie, each city with garrison unit. Takže by som mal mať nejaké jednotky zaparkované v meste. No nic, tento má automatiku, takže nechce ťah. Dolejem si čierne víno. Zase ma bombardujú. Zase idú po tom mojom Wehrmachte. Vedia vám, stiahnem tých šťastných ľudí od 10 a potom uvidíte, jak sa vám tam budú množiť cigánon po celej krajine. Ó, Zurich election rigged, ale, čo to tu je? Josef successfully rigged the local election in Zurich, čiže voľby sme nejako naklonili na našu stranu. Na tú správnu stranu, samozrejme. Na stranu NSDAP. Takže máme atomovú teóriu. Ešte nemáme atomové bomby, ale môžeme postaviť Manhattan projekt. To je, o čo sa snaží Kim Jong-un práve teraz. A vieme, kde je urán na mape. A akadémie pridávajú plus 2 vedy. A sme in eine atomische era. Das ist fantastisch. Takže kde máme urán? Ale pri Taniene. Takže tu by sme potrebovali nejakého robotníka. Moskva je anektnutá? Není Moskva anektnutá. Tak, ale my si anektujeme Moskvu. Hneď aj kúpim, respektíve nekúpim Kurthaus, pretože v Taniene som chcel armory. Ale Kurthaus bude o 4 ťahy, takže to dáme takto. Ó, Research Lab 1200. My si dáme radšej robotníka. Takže Tirpitz čaká, neviem na čo, poď naspäť.
Takže spy has been recruited. Tak, jedného špiona máme v Londýne, druhého v Berlíne. V Berlíne máme elitu, v Londýne, pozri sa tam, čo to tu máš. Čo tu vyrába... Ooooo, battleship vyrábajú o 10 ťahov, no nie? Tak oni majú podobné technológie, jak ja? Drive funkcích. Majú rovnako veľa technológií, to nie je veľmi dobré. Nie je to veľmi pekné, že také niečo robia. Tak, ale tu je loď nepriateľská pri kave Paríž, takže to by sme tu mohli poslať toto. Príliš veľa lodí majú, sa tu motajú, kade, tade. Asi mi vypáli ryby. Tak, Einzettlau. Ten si ide zamakať. Tu je ten urán, takže Moskva. Ten stock exchange, jak je rozrobený? Ako zistím, ako veľmi je stock exchange rozrobený? Keď to dám takto. Aha, čiže už je do polovice. Dobre, to môžeme nechať. Ale ešte predtým, kde je robotník? Ein robotník, worker. Takže takto, najprv robotník, potom Courthouse, potom Stock Exchange. Máme stále Dreizehn, šťastných ľudí. Takže Manfred von Richthofen, červený barón, sa prišiel pozrieť do kampu nadplukovníka Bericu. A ešte týchto špiónom. Takže jeden je v Curychu, tam ho nepotrebujem. Vzťah 83-89. Dobre, tak jedného do Budapešti, druhého do Samarkandu. Čiže tento tu, Budapešť, a tento, Samarkand, ja! Tak, tu máme povýšenie, ďalší. Tak, Hitler, Jugend. To sú moji chlapci mladí, ktorí pôjdu ku Anglánen pozrieť zase. Chcel by som sa dostať tu dole. Ale, tu máme niečo. Nejaký zákusok. Bum! A zákusok sa vála na dne. Na dne Anglánskeho mora. Tak, Canterbury. Budem musieť Wehrmacht vylodiť tu. Žiaľ. Tak, tento to vypálil, teraz pôjde tu všetko horí. Otto von Richthofen teda ide z kampa Magiana K, furt hovorím. Pritom je to kamp Magiana M. Nadplukovník Americu. Tak, Hitlerjugend. Povýšenie do ľahkého terénu. A pošleme ho tiež sem. No, myslím si, že už s bojovými jednotkami by aj stačilo. Takže dáme si armory. V pevnosti Hitla a dáme tu 45 ťahov je veľa na Kristusa Spasiteľa. No nič, dáme vodný mlyn. Teda veterný mlyn a zoo. Teraz, tu si to trošku preskúmame. Tu sú nejaké obchodné lodičky. Kam by ste mohli ísť? Trošku si tu počkáme. Uvidíme, kam pôjdete. Tu dáme jednu šupu do Canterbury. Aby mne bolo ľúto, že tam nemajú rozborené domy. Toto vypálime. A pôjdeme sem. Ó, majú tu aj generála. Zaujímavé. Tak, tento je doliečený skoro. Teraz tu im to horí. Fantastiš. Takže kde máme ešte luxusné suroviny? Tu sú vypálené luxusné suroviny. Tu máme marble. A ono sa tu ešte možno niečo nájde. Takže 3, 4, 5, 6, 7, 6 miest vidím. 6, lebo toto je moje. Takže Anglániše kráľovná. Negotiate peace. 1, 2, 3, 4, 5. Plus hlavné mesto je 6. Čiže má len týchto 6 miest. Mám to unterajné kontrole. Vystrel si. Oj, kto tam ešte vystrel? To ja neviem. Nejako veľa výstrelov. Čo to je? To budem musieť ustúpiť zase. Tak vystrelil Canterbury a tento Gatling. Kto ešte z Warwicku niekto? Budem sa tam musieť pozrieť. Ale to by nemal.
vystrojili na takú diaľku? World Congress becomes United Nation. Aha, v našej ére. Takže 6 delegátov získal ten, kto je host. 4 delegátov získavajú všetky ostatné civilizácion, čiže Angláni. Plus 2 delegáti za každý city-state a mám všetkých valiancií. A World Leader Proposal on Alternating Sessions. Čiže môžeme hlasovať aj, teda zvlášť sa hlasuje vo Svetovom kongrese, ktorý je teraz spojeným. Čo to je United Nation, Spojené národy, či čo. Hlasujeme zvlášť o svetovom vodcovi, o svetovom Führerovi. Takže máme, v ďalšom ťahu budeme mať dosť dukant na povýšenie Tirpica, to si nenechám ujsť. Takže tu máme bitevnú loď. Oho, tu je bitevná jedna loď, tak to budeme musieť ustúpiť. Ale vypálime a až tak ustúpime. Tak poď sem, už to začína byť pekne ostré s Anglánmi, pretože už aj oni majú bitevné lode, nenechali sa zahambiť. Takže tu budeme voliť, kto bude host, to bude samozrejme, že ja. Moment, choose host, dobre. Lebo mohol by som vyhrať, potrebujem 32 delegátov z 32, to je trošku veľa. No nič, uvidíme. Takže dáme, že yes. Tak, alert. Tak, vy chlapci. Aha, takže kam Magiana K má veľkosť 8. Ja keď tam pridám settlera. Aha, nie, dobre. V civilizácii jednotke sa dalo, že som prišiel so settlerom do mesta. A keď som vlastne ho použil v meste, tak potom to zrástlo na 9. Tu sa to nedá, takže ho budeme musieť obetovať. No, Teuton Terror ide na prieskum. Tu pozerám, že tie obchodné lode tam majú v Coventry ešte stále. Tu čakáme, čakáme. No a tento Wehrmacht môže ísť sem, s týmto pôjdeme tu. Admirál môže ísť tu, ten dočiahne na obidve strany. Das ist fantastisch. No a tu máme Manfreda von Richthofena, ktorý súdne čaká na lietadlovú loď z Tanieny. Koľko vlastne stojí lietadlová loď len tak z fleku? Lietadlová loď, kariér, stojí, kde je co? 543 plus 4, takže okolo 1000. 1000 dukáton. Takže ho premiesníme sem a dúfam, že bude vedieť doletieť až do Krakova. Takže tu máme privateera, ten sa išiel pozrieť na túto loďku. No a ja sa postavím s kanónom sem a vyskúšame si to tu rozdať. Karty sa neopováži vplávať na moje územie. Takže nechste ťah, rok 1874. Ale odchádzajú chlapci na druhú stranu Hitlerovho kontinentu. Choďte, kľudne. Majú impozantný ten range, čiže vzdialenosť, ako vedia uplávať. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť a ešte vystrelí 7. No, Germany remains host, to bolo jasné. Kave Paríž sa rozrástol, pevnosť Hitler sa rozrástla. Máme tu lietadlovú loď. A teraz sa musím pozrieť, čo to ten nadplukovník Merica vlastne navrhol, pretože nemám so sebou herbár. Takže, ein Moment. Tu mám herbár. Graf Zeppelin. Zeppelin Graf. Ja, natürlich. Tak si dáme, že Zeppelin Graf. Fantastisch. No a teraz by mohol mať 25% bojovú silu, pretože bude mať armor plating, teda bojovú silu, iba obranu. Alebo flight deck plus 1, on odniesie dve lietadlá, takže dám mu flight deck plus 1. A teraz to isté, alebo flight deck plus 2,
alebo jeden dohľad, alebo aj iné mobilité, takže dáme mu dva letecké doky, alebo jak sa tomu nadáva. Teraz toto lietadlo si premiestíme sem. Vyzdvihneme Ericha von Richthofena. To je vlastne taká mobilná lietadlová loď. Postavíme si ešte jednu za 8 ťahov a ešte dve asi. A zatiaľ dáme jednu. No, privateer, poď sem. Dúfam, že táto loď teraz obopláve stadial. Ó, ale, Richthofen. Tak poď. Pozrite sa, jak to rozstrieľa. Pozrite sa na to, vidíte to. Koľko mu tam ostalo? Pár 99, skoro ho potopil. Dorazíme s kanónom a auf Wiedersehen. To preto, že už Angláner majú ťažkú stratu. Minus 5 šťastných, čiže 10 postih k... Teda 20% postih k bojovej sile. Tak tuto musí dôjsť k menšej výmene. Alert, fortify, alert. Ale. Tu máme železný Wehrmacht, tak tu potopíme týchto, teraz zničíme týchto vojakov. Dvoch, tak pekne. Jeden Wehrmacht umrel, ale to vôbec nevadí. Takže tu sa presunieme. Toto vám vypálime a dáme tu jednu bombu. Rád by som vedel, čo je to tam za lietadlo. Nedoletí, nevadí. Takže čakať. Koľko treba? 83, to sú dve kola liečenia. Tak, dolieč sa. A teraz sa ideme pozrieť sem, ale tu už by nemalo byť nič dokopy. Ale možno, že aj iné luxuriše surovina by tam mohla byť. Ale bombardér mi tu ide. Dobre vidím. Aha, na Wehrmacht. Chlapci, strieľajte do neho poriadne. Sejmite ho tam. No. Ešte by stále mohli zautočiť. Tak to je všetko. Ale, vyšla lodička z prístavu. Zdá sa mi, len ju ešte nevidím. Tak sa na ňu pozrieme s Meseom. Ten má silu 25 a toto má silu 65 útok. A neviem, či tam chcem ísť s Meserom, ale, Great Merchant, fantastisch. Takže ja by som si mohol postaviť, že Custom House, na tomto políčku by som získal 5 Dukaton a stratil by som to, čo tu je, vlastne farmu. Ale my ho pošleme, obchodníka, do Milána a ten nám zvýši vzťah s Milánom a dá nejaké peniaze. Takže sem. Teraz tamto sme potopili, takže toto môžeme poslať naspäť do Cave Paríž. Tu už je Wehrmacht skoro hotový. Otto von Richthofen. Vieš, doletieť sem do Krakova, fantastisch, pekne sa tam dostal. Zase z druhej strany planéty. Takže my si tohto borca pošleme sem. A tu vyskúšame bombardovať Hastings. Je tam lietadlo, dúfam, že to není... Aha, dobre, to je stíhač, vlastne to není bombardér. Dúfam, že to nebol... Že tam bol bombardér a nie ten. A nie stíhač ďalší. Takže tu bol nejaký ein problém. Oni majú minus 10 Empire Unhappy a 15% combat bonus, to bude asi proti lodiam. A neviem, či tieto moje letadlové lode, teda bojové lode, oni útočia iba raz za kolo. Mester koľko? Tiež len raz. Tak, tu je ten problém, že Mester má 25 obranu a 28 útok. A tieto battleshipy majú 65 útok a 55 obranu. No ale myslím, že by som mohol dokázať, a nepotopím tú bitevnú loď, nevadí. Tak, ty poď sem. Ale možno, že tento dostrelí. Mohol by. Dostrel plus 1, U-boat. Ej, nedostrelí. Dobre, nevadí. Mach nichts. Tak, kam až dôjdeš? Sem, dobre.
Ale, Piráton, no tak sa trošku stiahneme. Teraz Wehrmacht, zatiaľ ho dám. A to je Disembark, že by išiel na pevninu. A to by bol ten istý výsledok, ako v minulom kole, že mi ho hneď rozstrieľajú. Takže ešte nie. Nicht jetzt. Tak, máme tu Tirpica dva útoky, takže ten pôjde okamžite vpred, dá sprievod Zeppelinovi. No, ty máš 93, tak ešte počkaj jedno kolo. Ty sa tiež dolieč. A poď tu radšej na kopec. Und nächste ťah. Tak, zatiaľ sa to tu neopravuje. Das ist fantastisch. Ale, čo to je za manévre? On chcel vystrojiť špecificky po tejto loďke. Tu je bombardér. Mi ide po lietadlovej lodi s admirálom. Tak to olutuje. Videli ste, jak pekne po ňom strieľali? Koľko stratil života, neviem. A mohlo by sa to tu ukázať 20, som stratil ja a on neviem koľko. No nič. Unit was killed, môj admirál. Asi som ho pustil len tak. Na verím v Boha, preč? Aha, ja som sa posunul s loďami, ja som tu nechal admirála. Dobre som to poriešil. No nič, tak Messel si tu vystrelí. Nepotopil, nevadí, tohto dáme doliečiť. Doliečiť. Ty si doliečený, sa presun sem. Ty sa oprav. Tu kryjeme zároveň tohto Wehrmachtáka. Tieto lietadlové lode nie sú zlé, 40 obrana, ale mohlo by to byť aj lepšie. No ale tak vzhľadom na to, že lietadlové lode vždy potrebujú ochranu silnejších lodí, tak to sedí aj mit eine Realite. Takže Richthofen ešte sa tu nevie presnúť, ale dáme ho do Mojčakštatu. Teraz tu máme bitevnú loď, ktorá získala povýšenie, takže dáme jej trojnásobný bombardment. A keďže získala povýšenie práve teraz, tak si vystrelili raz sem. A potopila ho, dobre, fantastiš. A tu je bitevná loď, to bude nepríjemné. Čiže vlastne zase mi budú páliť do Wehrmachtu len taký fukot. Tak, ty sa oprav, ty čakaj. Budeme to musieť spraviť úplne nejako ináč, budem musieť zničiť Canterbury alebo čo, ale to im pridám šťastných ľudí, to sa mi vôbec nepáči. Takže KV Paríž, tu má Wehrmacht. Dáme šok, jednotku, medika. Poďme sem. Acht ťahov. No, Roboš ide po urán. A teraz ma zaujíma, že či by som ja vedel postaviť Manhattan projekt hneď, alebo musí mať urán. Manhattan projekt 27 ťahov, výborné. Dám si, že F2, zoradím si to podľa výroby, tam je na 66 Mojčakštát. Tak dáme do Mojčakštátu manhattanský projekt. 22 ťahov. To by nebolo zlé. A Londýn zrušíme v grand finále tak, že na ňo nahádžeme zase atomové bomby. Takže opraviť. Zaparkuj tu. Setup. No, kde je tá loď? Či už ju potopili tu? No, cargo ship, kto to chcel? Tire, kde si? To je hneď za rohom, to by šlo a tu je ešte stále. A pošlem to tam. Tam je ešte stále a Cigánische tábor. Das ist nicht sehr gut. Tak ale nadplukovník Merica sa tu doližoval, teraz pôjde tu dole do doliny, tu je taký rybníček, tam sa bude korčulovať, alert. No, toto je mimo územia, takže pôjdeme sem. Tu je cestička pekne. Myslím, že tohto Roboša už nepotrebujeme.
1, 3, 1. Aha, moment, toto chcem. Aha, tak tu by sme si mohli vyrobiť trading posty, to by nebolo zle. A tu potrebujeme Wales. A tu máme ďalší urán pri Hamburgu, fantastič, tak pôjdeš sem. Nech ste ťah. Zase chcem miera, dať mi 4 mesta, nič také. Ale bombardér na môj Wehrmacht. No len si to užite, on si naberie skúsenosti. Enemy denunciation of you has expired, takže už ma nedenuncuje, ale zase bitevná loď tu v strede. Oni sa vždycky tak debilne postavia, to je hrozné. A to vyšla z Canterbury určite. No, tak poď si po smrť. Čiže oni tu zase nemajú obranu. Nie, že by si nechali vo Warwicku bitevnú loď, v Canterbury, v Coventry postavili a potom poslali tri naraz a ešte niečo pozemné. No, máme tu ďalšiu social policy. A iné sociálne politik, takže military castle, že by? Upgrading o 33% lacnejšie. Dvaja šťastný za každý barak, armory a military academy. Unit maintenance o 33% dole. Neviem, čo si vybrať. Totálna vojna. 25% building military units and new military unit starts with 15 experience. No zatiaľ to dáme takto. Alebo mi môžete do ďalšieho videa poradiť. Mám si dať vojenské hrady? A za tým profesionálnu armádu, aby ma tie povýšenia jednotiek toľko nestáli? Alebo si mám dať tie elitné jednotky? Prípadne niečo z týchto ďalších vecí. Alebo si dám militarizmus plus 2 je šťastný za každý barák, armory a za každé military academy. To znamená, že napríklad v Taniene mám barák aj armory, čiže to sú 4 šťastný. Alebo Blitzkrieg, že moji great generáli, ktorí neexistujú, zatiaľ sa budú pohybovať o plus 3. A armor units, čiže tanky budú mať plus 15 útočnú silu a budú sa pohybovať rýchlosťou plus 1 a dokonca budú kontrolovať zónu, enemy zone of control. To znamená, že keď idem z políčka, ktoré susedí s nepriateľom, na políčko, ktoré susedí s nepriateľom, a tak myslím, že mi hneď skončí ťah, alebo to berie dva ťahy, ale ja to ignorujem. Alebo nacionalizmus, že unit maintenance znižím o 1/3. To znamená, že čiže ja len za jednotky platím napríklad teraz 100 dukátom, takže vlastne získam plus 33, čo nie je zle. Alebo strategické resources, čiže železo, urán, olej sa zvýšia o 100% a v hlavnom meste získam 5 jedla a 5 vedy. Alebo totálna destruktívna vojna, kedy výroba vojenských jednotiek bude o 25% vyššia a moje jednotky získajú o 15 skúseností najvyššie. Takže mi poradte. Ja sa s vami lúčim na dnes, na budúce potopíme túto tú hnusnú anglánsku loď. Takže ja som Adolf, božský boh Hitler. Pod touto prezývkou ma nájdete na YouTube, na Google+, a ešte na Facebooku. Auf Wiedersehen.